dlhá cesta. Už sme tu na Veľkú Moravu. Tu žije ľud slovanský, ktorí ešte Boha nepoznajú. Naozaj si kradol peniaze od svojho obchodu? Veľmi múdro ste rozprávali a chcem sa pridať do vašej reholy. Ide radi ťa Čo tam máš? Čo si kresťan? Vidíte ho! Ach, bola to dlhá cesta. Už sme tu na Veľkú Moravu. Tu žije ľud slovanský, ktorí ešte Boha nepoznajú. A vy ste čo zač? My sme bratia zo Soluna a prišli sme vám zvestovať o živom Bohu. To nemáme kedy počúvať. My máme inú prácu. Hej! No Poďte si svojou cestou. Ten ľud nepozná Božie slovo. Musíme im ho prepísať, Cyril. Áno. Svätý Otče, ľud slovanský nerozumie Svätému písmu. Dovolte, aby sme im prekladali do ich jazyku. Len vám dávam požehnanie. Cyril prijal rehoľné meno na miesto Konštantína a v Ríme zomrel. Naspäť na Veľkú Moravu sa už nevrátil. Pochovali ho v Ríme. Metod sa potom vrátil na Veľkú Moravu a vysvetil svojho nástupcu Gorazda. Syn môj, nevidíš, že sa môj dobro spadá? Oprav ho. Ja ako tvoj služobník ho opravím, zoberiem peniaze z otcovho obchodu a opravím ho. Poďme, ideme opraviť Boží dom. Ideme, chlapci. Ideme, chlapci. Chlapci, zvládli sme to. Pán Boh zaplať. Teraz poďakujeme Bohu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz, i vždycky na veky vekov. Amen. Pán s vami, je vážená všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite v mene Božu. Syn môj, ty si mi ukradol z môjho obchodu peniaze, ja ťa teraz udám. Policaj. Poď sem pôjdi do basy, ukradol si peniaze. Tu sa ne... Naozaj si kradol peniaze od svojho obchodu? Áno, na opravu Božieho domu. Ty zločinec! Na verejnosti sa zdávam otcovho majetku, chcem žiť Bohom v srdci. Dole hlava! A tak svätý František začal žiť chudobným spôsobom života
a priťahoval k sebe čoraz viac mladých ľudí. Najprv som dal svojho syna do benediktínskeho opatstva na výchovu a vzdelanie. Príjmete ho? Áno, spevu, príjmeme k sebe. No, choď. Drž sa, synček môj. Boho. Boho. Ja som dobrý pastier, hovorí Pán, poznám svoje ovce a moje ovce poznajú mňa. No to si to povedal, na čo si sem prišiel? Prišiel som za Boha, aby som sa dozvedel o ňom čo najviac. Pochváľ Kristus. Na veky, amen. Ja som Tomáš Akvilinský, vítam vás v našom chráme. My sme bratia Dominikáni, sme zo Žobravej Reholi. Prečo sme vás povzbudiť vo vašej farnosti? Poďte sa pomodliť do nášho kostola. Veľmi múdro ste rozprávali a chcem sa pridať do vašej reholi. Vždy radi ťa príjmeme. Ahoj otec, ahoj mami, ahoj bratia. Prišiel som k vám domov a stretol som Dominikánom a chcem ísť do ich reholy. Vítaj doma, synku. Poviem ti niečo, nechod do tej Žobravej reholi. Postaň o Benediktínov, budeš mať tam zabezpečenú budúcnosť a budeš bližšie pri nás. Pojdeme sa nájsť a potom sa porozprávať. Nechoď ti Dominikánom, ale ostaň pri nás, Nie, mne sa tam páči pri Dominikánu. Možno, nájsť nejakú ženu. a či ho nevedie. Chcel by si ženu? Jej, mamo! Aj tak sa nič nezmení, ja tak budem pri Dominikánom. Tomáš, čo nerozprávaš? Si ako nemý vol. Na zdravie! Vy ho nazývate nemým volom, ale príde čas, keď sa on ozve. Takým mohutným hlasom, že ho počú celý svet. Tomáš prednášal na univerzitách v Paríži, Neapole, Ríme. Bol veľmi vyhľadávaný študentmi. Napísal mnoho spisov. Najslávnejším sa stali Ctíme túto sviatosť slávnu, chváľ si ho Spasiteľa a klaniam sa ti úcne. Popri tom všetkom zostal veľmi pokorným a poníženým a nikdy neprijal žiadne povýšenia. Konečne som uvidel práve nebo. To, čo som napísal, bolo prvá. Zlatenie prázdnych sláv. Bol vyhláseným za učiteľa cirkvi a patróna všetkých katolíckych škôl. V cirkvi sa mu vo všeobecnosti dáva titul anielský učiteľ. V druhej polovici 3. storočia žil jeden mladý chlapec. Volal sa Tarzicius. Bol ministrantom a rozdávateľom Eucharistie. Keď skončila svätá omša, prišiel za ním kňaz. Tarzicius, poď ku mne. Čo potrebujete, otče? Odniesť Eucharistiu do väzenia, veď aj väzni potrebujú prijať Ježiša. Dávaj si pozor, cesty a chodníky sú nebezpečné. Dobre, pôjdem, urobím to.
Tarzícius sa vybral do väzenia, Eucharistiu mal na paténe a modlil sa. Zrazu Tarzícius uvidel nejakých chlapcov, ktorí však neboli kresťanmi a začali sa ho vypytovať, čo to tam nesie. Čo tam to nesieš? Čo tam máš? Čo si kresťan? Vidíte ho! Čo si A začali ho byť. Čo tam máš? Náhodou šiel okolo nejaký rímsky vojak a odohnal ich. Tarzícius však zomieral. Kto si? Ja som Tarzícius. A kde ideš? Jednému som išiel dať Eucharistiu, ale napadli mi a bili ma. Tarzícius vtedy zomrel. Chlapci ho napadli, zbili ho, no ušli. Vojak sa vtedy postaral o jeho telo a Eucharistiu zaniesol k vojakovi. Tarzícius sa dokázal zrieknúť života. Kiež by aj medzi nami boli takí svätí chlapci.